A vyšíme ti prsia plné mlieka. Šimono, budeš mať tortu. Simono, veľa zdravia, šťastia. Veľa zdravia. Vidíš teraz ukážem prstom. No, čo Veľa zdravia. No, ja by som to všetky, aby sa Áno, a môžeš si fúknuť teraz. Tu. No, daj na prst. Tak, pozeraj sa. No, svetlo. Jej. No, tam tiež. Panda. Ty alkohol. Podvodzujem takú cigarku. Maličko vieš tam dotknúť. Daj si hneď tú cukieru vodu. Vieš čo, mám tam sudokru. Mám sudokru, daj mi sudokru. Tak všetci sa nad nimi, čo pozeráme, ale že mali. A ja som akurát, že ten alkohol idem dať preč. Ty to všetko natáča, dobre. Šikovné ty deti však. Pomienky na povinok. Strašné. Ale jaké slzy, ako... No muselo to opaliť. Zlakol sa ešte aj. To, že sa zlakol aj. Mama. A to máš, No, na ten pršek tam dám. to máš už 4 Na kameru dobre, drží to. Bali sme sa vysadňovať. Tam je apičko čierne. Brum, brum. A tam je veľké domátra. Brum, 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 brum. Ešte bude teraz taký nepríjemný. Však ale no. Čakajte na toto. Že poď urobíme pandy, a ako vyzerajú pandy? Vytlačíme z internetu. Google. Fúkaj mu. To bude video, keď si to pozerala. Maj si postra, no. Ale ako sa najlepšie dieťa poučí? Každé iné mláďatko. No, ale nie. Keď sa časí, tak potom on to už... Som Veronike na Vianoce povedal, keď sme večerali, chyť sviečku na... Ale ja si pamätám na svoje prvé popálenie. A už som sa odtedy nechytila, keď mi vrátila maminka. A ja si pamätám na moje prvé popále. To bola vražda. To teda to. To nechcem ani spomínať na to. Ale prečo? Tak ja mám kraj, že čo som tu? No veď, hej, chudátko, ale celý život máš oné značku. Áno, však sa čo so mňa smejú, lebo že keď príde do obchodu a si volá, že tak to ukazuje prstom. Ale chápeš, ona predáva čo, že tamto mi dajte. No a však keby som mu takto ukázala, tak by si myslel, že ste volá čo spod pultu. Ale a to je pravda. Mami, tamto mi dajte. Aspoň tak ukáž potom. No ale ako ma to mohlo napadnúť pre pána Jana do oného, do zasúky.